Doplň. Cítim sa aspoň, ne, vieš čo, je to v pohode. Tour je jedna z najúspešnejších, ak ne najúspešnejšia, čo tu kedy bola. To je pre mňa ako pre interpreta, ktorý v živote nebol porota Superstar, alebo v Hlase Československa ako kolegovia, ktorí to tu vypredali napríklad, alebo teda kolega, ktorý to tu vypredal, za čo ja akože to cením extrémne, ale zároveň si uvedom, že ja som vlastne jediný MC, ktorý tieto veci nedal, neabsoloval a napriek tomu sa mi to podarilo, čo je pre mňa ešte väčšie zádozučinenie, ako keby som to spravil s nejakými takýmito krokmi. Takže za mňa je to len vďaka. Ja necítim nič iné, iba vďaka. A ja ináč. Ty ma za kokot. No po tomto všetkom by sa rozhodne dalo povedať, že si na vrchole svojej kariéry. Cítiš sa tak aj ty, alebo ešte si myslíš, že sa dá posunúť niekde ďalej? Ja sa necítim nijak. Ja nad tým nerozmýšľam, že čo je to, čo to znamená, že kde som teraz, alebo že prečo som tam, alebo tak. Ja len viem, že ak by som bol zlý človek, alebo človek, ktorý veci robí v konflikte so svojím vnútrom, tak v živote sa takáto vec nepodarí. To viem. A pre mňa je to obraz toho, že to, čo má na Instagrame nick separ.výborný človek, je ozaj pravda. To je celé. Rozhodne ešte teda chystáš nejaké albumy a keď ďalší vydáš, tak máš nejakú predstavu, kam by si ešte ďalej chcel posunúť svoje živé vystúpenia, či vôbec nad týmto nepremýšľaš zatiaľ? Určite, ja si myslím, že každý interpret v bode, kedy sa uspokojí s tým, čo má, je v piči. Tam v tom bode skončil a môže ísť sa jebnúť do Dunaja so závažím na kotníku. Lebo v tom momente, kedy ty uveríš to, že teraz už je to ono, toto už je to, čo som chcel dokázať a som to dokázal, tak si v piči, pretože každý krát sa vieš prekonať, ak si kvalitný MC alebo čokoľvek, drevorezbar, sklár, to je jedno. Keď sa vieš prekonať, tak to proste vždycky pôjde ďalej. Čiže tu oproti mi akurát stávajú jednu arénu. Kmotrik tam stáva takú arénu mi a do pár rokov, tak tam sa vidíme na rozhovore. No ja to samozrejme verím. Však to bude. Máš za sebou teraz kopu roboty, chystáš sa niekam preč, vypadnúť na dovolenku, či máš takéto plány? Vieš čo, s pani ženou, počkaj, prostitútka ma kope, s pani ženou sme kúpili dom a zariadujeme si ho, snažíme sa ho zariadovať pekne, takže všetky peniaze, ktoré nejakým spôsobom utržím, sa snažím venovať tomu, aby ten dom vyzeral brutálne. Kúpili sme si nejaké nové vozidlá, pretože jedno sa pokazilo, jedno mi ukradli, takže aj do toho ešte nejaké financie väčšie. A tým pádom ako všetko teraz momentálne venujem do stavby rodinného sídla, keď to mám povedať takto buržoázne. Kokot. A bohatier, ty kokot. A tým pádom akože na dovolenku pôjdem určite.